Dobrý deň, súkromná osoba ponúka na predaj toto vozidlo Audi e-tron roku výroby 2022 a najazdom 47 000 km. Elektrické Audi e-tron so označením 55 Quattro má výkon 300 kW, batériu s výkonom 95 kWh a reálny dojazd je okolo 400 km. Vonkajší paket S-Line je kombinovaný s čiernym Optik paketom a čiernymi Audi Sport diskami. Kompletný popis výbavy nájdete uvedený v inzeráte, čo však môžeme spomenúť sú akustické sklá, head-up display a tmavé čalunenie interiéru. Medzi jednoznačné výhody tohto vozidla patrí, že je opticky a technicky vo veľmi dobrom stave, nebolo nikdy búrané ani lakované, má obuté úplne nové zimné pneumatiky Hankook a disponuje aj ťažným zariadením. Navyše je pri tomto vozidle možnosť odpočtu DPH. Ak máte o toto krásne a zánovné Audi e-tron záujem, prosím kontaktujte predávajúceho na telefónnom čísle uvedenom v inzeráte. Ďakujem a prajem pekný deň.